Predstav si, že si k sebe pozveš kamaráta zo strednej. Vyzerá byť veľmi priateľský, no zrazu ti začne viedať chladničku, rozťahovať sa na tvojom gauči a odmieta odísť. Ak by si vedel, aký bude, nepozval by si ho k sebe, že? Podobné to je aj s škodlivými aplikáciami na Android telefónoch. Často sa maskujú ako užitočné aplikácie, ako napríklad počasie, stopky, dokonca aj ako platené hry zadarmo. Väčšinou ich nájdeš v pochybných reklamách a neoficiálnych obchodoch s aplikáciami. Aplikáciu si vieš pustiť a všetko funguje ako má, háčik je v tom, že na pozadí je vírus, ktorý ťa špehuje, môže kedykoľvek zapnúť kameru a mikrofón. Vie taktiež čítať tvoje SMS správy a pozerať si, s kým si volal. Dokonca si môže zobraziť tvoju presnú polohu a zistiť, kde sa práve nachádzaš. Kradne ti heslá, kradne tvoje prihlasovacie údaje do banky. Robí snímky obrazovky a inštaluje ďalšie škodlivé aplikácie. Bude ti zobrazovať reklamy všade, kde sa dá, dokonca aj na domovskej obrazovke. Spomaľuje ti telefón a vie ti ho ovládať na diaľku. Na čo si treba dávať pozor pri inštalácii aplikácie? Aplikácia sa ťa bude pravdepodobne pýtať na povolenia. Na obrázku mám vírus, ktorý sa maskuje ako hra. Zamysli sa, na čo potrebuje hra tak veľa povolení. Prečo by jednoduchá hra potrebovala prístup k nahrávaniu zvuku, presnej polohe alebo dokonca k fotoaparátu? Nie je to divné. Uhádol si je. Preto sťahuj aplikácie vždy len z oficiálneho obchodu Play. Obchod Play kontroluje každú aplikáciu, ktorú tam vývojári nahrajú. Avšak aj na obchode Play sa občas podarí útočníkom prepašovať vírus. Preto si vždy skontroluj recenzie. Ak žiadne nie sú, pozri aspoň počet stiahnutí. Ak má apka stovky tisíce alebo milióny stiahnutí, pravdepodobne bude v poriadku. Okrem opatrnosti pomôže aj mobilný antivírus. Ako funguje a prečo ho mať v mobile? To zistíš v ďalšom videu.